V tomto videu sa porozprávame o tom, čo sa stane, keď zoberiem polovodič typu P, ktorý mám znázornený tu na pravo, to je polovodič typu P, pretože sa tu nachádza ako prímes bor a vidíme, že napríklad tu je diera, tu je diera, tu je diera, aj tu je diera. Takže toto je polovodič typu P napravo. A ja ho reálne ho spojím s polovodičom typu N. Vidíme, že naozaj je to polovodič typu N, lebo ako prímes sme použili fosfor a ten tu má voľný elektrón, tu má voľný elektrón, tu má voľný elektrón. Ten fosfor má voľný elektrón. No a keď takto spojím polovodič typu N s polovodičom typu P, tak sa udeje niečo zaujímavé. A na začiatku to najzaujímavejšie sa udeje práve tuto na rozhraní. Práve medzi tým polovodičom typu N a polovodičom typu P. Presne tam, ako je to spojené. Presne tam, ako je ten priechod medzi polovodičom typu N a polovodičom typu P. Čo sa tam v skutočnosti teda udeje? Polovodič typu P má tu jeden voľný elektrón a tu je jeden bor ako prímes, kde sa nachádza táto tu diera. A do tej diery by chcel prísť nejaký elektrón. Ale aký elektrón sa tam asi dostane? Tento tu elektrón by zrejme chcel prísť sem do toho voľného miesta, ktorý mi tam ten bor vytvoril. A to sa reálne aj udeje. Reálne sa udeje to, že odtiaľto ten elektrón zmizne, a ten elektrón sa mi objaví tu a zaplní to prázdne miesto pri tom bore. A obdobne sa to udeje aj tu. Tento elektrón odtiaľ bude chcieť odísť, ten elektrón odtiaľ odíde, no a kam odíde, to bude chcieť odísť do najbližšieho voľného miesta, ktoré je tu. Najbližšie voľné miesto on zaplní. A teraz, keď sa na to takto zadívame, tak vidíme, že to, čo sa udeje na tom rozhraní, je, že všetky tie elektróny, ktoré tu predtým boli, zaplnili tie prázdne miesta na strane polovodiča typu P. Že všetky elektróny v polovodiču typu N prebehnú na tom kraji do prázdnych miest, do dier v polovodiču typu P. Čo tým vznikne? Skúsme sa na to pozrieť iba takto. Poďme sa pozrieť iba v tejto tu oblasti, čo tam vlastne vzniklo. Keď sa na to zadívame, tak všade vidíme, že máme krásne väzby porobené. Všetky väzby sú krásne kovalentné. Vidíme, že tu niekde na rozhraní medzi polovodičom typu P a polovodičom typu N nemáme žiadne voľné elektróny. Toto rozhranie tu sa chová takmer ako nevodič. A toto rozhranie mi ale aj niečo spôsobí. Že? Predtým ten polovodič typu N bol nadopovaný nejakými tými elektrónmi, ale samo o sebe tá látka musela byť elektricky neutrálna. Že? Ale teraz, keď mi nejaké tie elektróny odtiaľ odišli, tak to vyzerá tak, ako keby tu na rozhraní potom muselo zostať niečo kladné. Že? Tie elektróny odtiaľ odišli, ale keďže sa to elektricky naozaj musí nejakým spôsobom vyrovnať, tak tu na rozhraní musíme mať kladný náboj. A podobne ako pri predchádzajúcom prípade, polovodič typu P bola na začiatku látka elektricky neutrálna. Musí byť elektricky neutrálna na začiatku. Mali sme tam ale diery, ktoré sú hovoríme kladné, ale pribudli tam nové elektróny, ktoré sú záporné, tak vyzerá to tak, že tu na rozhraní sa muselo vytvoriť niečo akoby záporné. Preto celé toto tu rozhranie, celé to, čo sa nachádza medzi tým polovodičom typu N a polovodičom typu P, nazývame aj oblasť priestorového náboja. Oblasť priestorového náboja.
Ak spojím teda polovodič typu N s polovodičom typu P, udeje sa to, že hneď na začiatku všetky tie elektróny, ktoré boli voľné v polovodiču typu N, prebehnú pri kraji do polovodiča typu P a vytvorí sa tým na začiatku oblasť priestorového náboja. A vyzerá to tak, ako keby oblasť priestorového náboja vytvorila akýsi kladný pás pri N-type polovodiča a akýsi záporný pás pri P-type polovodiča. Ďalej už medzi tým tu už sú naozaj voľné elektróny. Hej. Tu máme elektrón, ktorý je tu voľný a ďalej tu už vidím, že tuto mám dieru, ktorá čaká na to, aby tam nejaký elektrón prišiel. Hej. Ale tu už tento elektrón sa nedostane cez túto oblasť priestorového náboja, pretože on už tam nemá kade preletieť. Tento elektrón by možno chcel sa dostať sem. Hej. Ale on sa tam nemá ako dostať, pretože nedokáže prejsť cez túto tú oblasť, cez oblasť priestorového náboja, pretože tá sa navonok javí akoby elektricky nevodivá. Hej. Javí sa ako nevodič. Hej. Táto tu strana chce byť elektricky vodivá, nachádzajú sa tam voľné elektróny. Táto tu strana chce byť elektricky vodivá, nachádzajú sa tam diery, kde by mohol nejaký elektrón prísť, ale oni sa tam nedokážu dostať cez oblasť priestorového náboja. No, celé to ale nie je až také zlé, nič ešte nie je stratené. To, čo sme vyrobili zatiaľ, je PM priechod. Ako v skutočnosti funguje PM priechod? Po pripojení elektrického napätia sa dozvieme v ďalšom videu.